Ahoj, chcem ťa privítať pri novom videu, pri formáte, ktorý ešte som na svoj YouTube kanál nerobil. To znamená, že som tu ja, po väčšine tam je niekto, kto mi účinkuje za kamerou, takže si teraz vyskúšam pocitovo, aké to je, keď ma niekto točí, teda ja točím sám seba. Takže si to vyskúšam aj ja z tejto strany, nie len ukecávať ľudí do videí, takže snáď mi to povede a snáď tu bude čo najmenej chýb. Chcem ti predstaviť môjho nového parťaka Avia Furgon A21. Už takto, auto nebolo predstavané, alebo lepšie povedané, auto som kúpil v žltej farbe a tieto veci, čo sú už tu, majačik a henté polepy, a to už bola moja proaktivita strašná, takže už som nevedel som to vydržať. Príbeh toho auta, alebo ako som sa k nemu dostal, je full na dlho, pretože nebolo na inzercii. Bola to takzvaná taká náhoda, ako som sa k nemu dostal, takže to by som rád ti predstavil taktiež. Takže uvidíme, či sa tento formát, či to nie je prvé a posledné video odo mňa, keď som takto pred kamerou. Nie za kamerou, ale lepšie poviem pri telefóne, kde je kamera vpredu aj vzadu, tak je ťažko povedať, kedy si pred a kedy si za. Ale však dobre, no, to je jedno. Začnem prvou vecou, a to je, ako som sa dostal k furgonu. Pozeral som bazoš, videl som asi 5 furgonov, no ale v krátkosti mal som aj inzeráty, že kúpim furgona, som to mal aj na českom bazoši, aj na slovenskom bazoši, chodili mi správy, chodili mi fotky furgonov, chodili aj cenové ponuky, niektoré boli fajn, niektoré boli, ja neviem, z vesmíru, predávame Ferrari, nie furgona. A bol som pozrieť v Krupine taký jeden modrý furgon. No ako pán mi do SMS tvrdil niečo iné, než bola potom realita. Dobre, to už bolo. A prišiel som tam na ten dvor, tam bol modrý furgon. Nakoniec sme zistili, že v papieroch je to N2. To znamená, že už by tam bolo potrebné C, čo nie je problém, ale problém by bol následne v tej prevádzke, keďže mýtna jednotka a tak ďalej, takže to zbytočne by sa to predražilo všetko a prestalo by to dávať zmysel na to, na čo to chcem ja. Chcem to proste iba na užívanie voľného času, veterány, točenie nových príbehov, takže tedy by to nedávalo zmysel. A na tom dvore bol postavený tento žltý furgon. Bez polepov, samozrejme. No a ja sa pýtam toho pána, čo mi ukazoval ten modrý furgon, že koho je ten žltý. No že tu je majiteľa tohto pozemku, že ja som není majiteľ pozemku, mne tu len ten furgon modrý parkuje a že to je majiteľa toho pozemku. A ja hovorím, no dobre, a je na predaj? Neviem, musíte sa pýtať majiteľa. Tak som mu zavrhol ten modrý furgon, že jednoducho nie, že sa mi to nepáči a není to tak, jak to opisoval, že je to M1 a tak ďalej, takže ten modrý som zavrhol hneď. A bol tam tento žltý, starší pán, tak dobre sme sa dohodli, akože mi ho vyparkoval, ukázal, že môžeme sa previesť, ja som odmietol, že nechcem šoferovať, že netrúfam si na také auto, ktoré nepoznám a nemám skúsenosť. Tak pán sme sa prevezli asi nejaké 3 dediny, ale tam naliehal na tom, že mám si sadnúť za volant, mám si vyskúšať. Tak som išiel do toho a čo vám poviem proste, láska na prvé zaradenie rýchlosti. Takže autičko sa mi páčilo, vyhovovalo mi, že aj v žltej farbe, že nebudem musieť potom riešiť kontrolu originality a tak ďalej. Ale nebol som rozhodnutý, že beriem, takže lebo bolo také, nepáčilo sa mi jednoducho ten stav, aký bol, že všetko je od žltej farby.
není sú tam tie bočné lišty, interiér je taký, aký je. A proste taká katastrofa. V dobrom slova zmysle, samozrejme, katastrofa môže byť taká, že to je celé prahnité, to ešte neviem, dúfam, že nie. A mal som slúbený jeden furgón, čo bol A21 Turbo od pána Strenčina. No a to som čakal na burzu na Mijave. Každý, alebo ľudia, čo ma poznajú osobne, tak vedia, že na Mijavu chodím, aj oni. A stretol som sa s tým pánom na tej Mijave. Ja som sa s ním stretol v apríli, kedy mal toho furgóna Turbo, tiež takýto žltý, a my sme sa nejak tak dohodli, že ak bude na predaj, že mi ho predá. No a ja som mu chcel v septembri, že keď sa s ním stretnem, burza býva na jar, a teda na jar a na jeseň, takže v septembri bola burza. Toto som videl, čakal som na tú Mijavu burzu, že teda prídem tam za tým pánom a či mi nepredá, tak som tak chcel, že ak mi povie, že ešte nepredá, tak idem do Krupiny pre tento. No a stretol sa s tým pánom z toho Trenčina, čo mal ten furgón Turbo, a on mi hovorí, že už ho nemá, že mu roztrhol motor, neviem, čo sa tam stalo, on mi to vysvetloval, ja som nie takú technicky zdatný. Takže furgóna už nemá, že ho predal s roztrhnutým motorom a tým pádom to teda skončil, ale povedal, že vie o furgónoch nejakých iných. Dobre, pobehali sme, videl som, to boli stavy také, že nemalo to papiere, nemalo to nič, stalo to v Zeline niekde a páni, že 2000 € a podobné sumy, hovorím, čo... Dobre, tak to potom tak nejak skončilo, že teda sa nenachádza potom zase ďalší tuto kúsok, jeden pán nejaký starší, že má furgona. No a tak nejak som čakal 2 týždne, ten zase potom sa vyjadril, že ho teda nepredá. No a ja som nakoniec povedal, reku, dobre, ja to kašlem, videl som tento v Krupine, viem, čo tam je zač, viem cenu. Tak som zavolal pánovi, že či ho ešte má po tých 2 mesiacoch, a on hovorí, že ho má, pretože on nebol na inzercii. Jednoducho, že ho má, že však teda čaká na mňa, že kedy sa ozvem, a že on ho nepotrebuje predať. Akože súrne, takže on len čakal na mňa, že či sa ozvem, neozvem. No, ja som sa ozval, prišiel som, vyplatil som, sadol som a vidíte teda, furgónik je doma. A taká jedna vec, dosť taký problém má furgón, je strašne vysoký. Mám garáž preňho, nezmestí sa tam, aj keby som ju zvýšil jej strop, tak sa proste nemestí zase na šírku. Takže to bolo asi také niečo, že chcem furgóna, ale neviem, kde ho zaparkujem. Takže zatiaľ bohužiaľ bude parkovať vonku, preto sa nejdem púšťať ani do žiadnej nejakej renovácie laku, ani nič, proste je to matné, stálo to vonku. Takže nejdem sa púšťať do žiadnej renovácie, spravil som ho len tak, kvázi dočasne s tými poletmi, že teda dočasné riešenie, alebo dočasne nech si teda ho už užívam v tomto prevedení VB. Takže zatiaľ to je dočasne, ale chcel by som časom, ak už bude teda urobená nejaká garáž na to, chcel by som časom ho zrenovovať, samozrejme dať nalakovať, interiér porobiť, prešiť sedačky, prešiť stropnicu a tak ďalej, takže je tam kopu roboty. No a všetko uvidí čas, či to budeme, či dá zdravie, či budú peniaze, ako tak všetko je vo hviezdach. Ale teraz sa poďme pozrieť na jeho stav. Tu už máme špezetku, ktorá je vlastne urobená kvázi, že Bčko ako žandárska trojka, Slovenská federácia 57 je typ vozidla, na Škodovke mám 2.3, to znamená, že sedan, toto je 5.7, je označenie pre nákladné, alebo no, proste furgón. A 924 je, že 39.2024 som ho kúpil, to znamená, že 9. mesiac, 24. rok, takže to som si zakodoval do služobného čísla. Samozrejme, prvá vec, stierače, žlté, toto tu majiteľovi predo mňou pekne škrábalo okno, no. Takže to určite vymeniť. Aj druhý je taký istý. Tieto úžasné ostrekovače. Dobre, tie sú odseknuté na konci, takže tam není nič. No a ako stav, no čo sa, proste všetko je žlté. Aj to, čo nemusí byť proste žlté. No, toto, čo ma mrzí najviac, sú tieto žlté kľúčky a zámky, a kľúčik sem nestrčí, pretože to je všetko zapacané farbou. Takže takto.
Tu je interiér. Tá paciera tiež chytil trošku farby. Buď to pôjde umyť, alebo ja si to urobím. Ja to chcem urobiť si podľa seba. Takže určite buď novú kožu si vyrežem, dám sa nový ten podklad. Takže to mňa akože tak nejak netrafí. Tuto je nejaká hrdza, tu je samozrejme, nie je to čistúčky, nie je to. Jednoducho cena odpovedá stavu proste. Že keď by som chcel krásneho furgona, určite by sa dal zohnať bez chyby. Nehovorím, že nie. Takže cena odpoveda zafúkané, asi po ničom zafúkané všetky tieto kontroléry alebo tieto panely ovládace. Toto, ale proste ja si to chcem porobiť, takže není to nič, z čoho by som sa zbláznil. Tu je motor, tu mi niečo hneď stihlo do toho padnúť. Muzika je základ. Takže tu je motor. Tiekla vodná pumpa, ktorú pán vymenil pred predajom. Tak zatiaľ to nečečie, ale je to takéto špinavé. Takže takto nejak vyzerá motor. Môžeme ho zatvoriť. Celkovo takto nejako vyzerá. Ten, kto ma pozná, klasika Valčeková farba, alebo už povedať syntetika nanášaná Valčekom. Takže žiadne nič extra. Ale hovorím, keď bude ho kde parkovať, tak určite si zaslúži poriadny lak. Samozrejme sú tu aj takéto vecičky. Čo ale, tak no, samozrejme tu som trošku kutal, pretože som išiel do záhrady a samozrejme som trošku zapadol. No a hovorím, no, chce to roboty na tom. No, tieto svetlá škodovácké odstávajú krásne takto. Druhé to isté, ale to mám druhé, to není problém. Tuto musím doriešiť toto svetlo. Na SPZ-ku dvere som tiež iba navalčekoval bielou syntetikou. Toto tu mal pán spravené, že takto taký drôt a tu bol takto zatiahnutý od toto. Pretože sa to otvára sa to počas jazdy, akože ten spodný pant, ten držiak spodný vyskočí a otvára sa to počas jazdy. Je tu v technickom papieri je napísaných 7 miest, takže vpredu 3, tu 4. Na STK to musia byť, inak tu nemusia byť. No, interiér je taký ako tiež postriekaný žutou farbou. Toto je predný panel nadvodiča, ten som dostal ako gratis od pána majiteľa. Celý interiér by som chcel urobiť na novo, ale hovorím, hudba budúcnosti, na všetko musí byť čas, hlavne peniaze, takže všetko postupne a hlavne, že furgon je doma a už to sú také veci, ktoré sa riešia priebežne, takže tak musí človek myknúť a takto zase vyzerá toto tu. No a poďme ešte sem k spolujazcovi. Tu mám samozrejme už nachystaný reproduktor, ktorý je prerobený, to bol rozhlas po drôte, ktorý mám prerobený normálne na jack, je tam zosíľovač na 12 V. A samozrejme dnes sa mi podarilo aj kúpiť v Piešťanoch, čierne kľúčky aj s fabkami. Takže vymeníme a furgon bude zamykať. Tu som urobil maják a vlastne strecha vyzerá takto z vrchu. Nenatretá. Takže to tiež chce čas všetko porobiť. Budem ho obsadzovať do nových videí, budem s ním chodiť na zrazy, na akcie, takže kto mňa poznáte, určite viete, že keď mám čas a možnosť, tak sa zúčastním každého zrazu, čo je v okolí a kde môžem vlastne s týmto autom ísť, pretože sú aj zrazy, ktoré sú vekovo alebo kategóriou vozidla obmedzené, takže snáď s furgoníkom ešte pobeháme niečo. No a to je z tohto videa všetko. Ak sa ti video páčilo alebo máš akékoľvek otázky, píš dole do komentáru. Ak chceš takúto peknú mikinu alebo tričku Garažmeister, napíš mi správu. Videí máme pripravených dosť teraz na zimu, na vychádzanie na YouTube. A chcel by som aj s týmto fešakom
spraviť video, len je to trošku náročné aj byť kameraman, aj režisér, aj zvukár, aj všetko v jednej osobe, tak jednoducho koľkokrát to nejde, koľkokrát mi ujde detaily, ktoré potom neviem čo s nimi už, keď už je to natočené. Takže videá sú pripravené, zaujímavejšie ako minulý rok, lepšie ako minulý rok si myslím, že budú, pretože sa aj kúpil som novú techniku, lepšia príprava na tie niektoré videá bola ako po minulú sezónu, takže určite sa máš na čo tešiť. Baví ma to, dúfam, že to aj vás baví a vidíme sa možno pri ďalšom videu. Ahoj!